Meditácie Ľubomíra Stančeka. Piatok 22. týždňa v cezročnom období. Lukáš 5:33-39. Vždy verný Bohu. V knihe Svätého písma, ktorú voláme aj knihou kníh, každý deň môžeme nájsť myšlienku, ktorá je vždy časová. Tak je to i dnes. V dejinách spasenia sa vzťah medzi človekom a Bohom zvykol prirovnať ku vzťahu medzi vzornými manželmi. Bolo to iste preto, lebo u Izraelitov sa kládol na manželský život veľký dôraz. Ich manželstvá sa preto uzatvárali vždy s veľkou slávnosťou. Žiaľ, v prípade vernosti voči Bohu nieraz sa ťažko prehrešili a preto ich Pán nieraz za to prísne karhal. Prorok Ozeáš hovorí o jednom takom spreneverení sa Izraela proti Pánu Bohu. Bolo to vtedy, keď sa v čase kráľa Šalamúna severné kmene odtrhli od Jeruzalema. Preto na Pána Boha postupne zabúdali a klaňali sa rozličným bôžikom, ktorým ďakovali, že ich žehnajú. Prorok Ozeáš prísne napomína národ. A keď sa napokon od modiel odvrátili, Pán ich prijal späť s takou láskou, ako len dobrý manžel príjme svoju manželku. Pán im slúbil spásu a človek bol z čias vykupiteľa zase zjednotený s nebeským Otcom. V evanjeliu farizei Ježišovi vyčítali, že jeho učeníci sa nepostia. Jánovi učeníci sa často postia a modlia, aj učeníci farizejov a tvoji jedia a pijú. Mojžiš predpísal Izraelitom postiť sa raz do roka. Farizei ale nariadovali časté pôsty. Nerobili to však z lásky k Pánu Bohu, ale len preto, aby ich ľudia obdivovali. Preto im Pán Ježiš odpovedal: Vari, môžete žiadať od svadobných hostí, aby sa postili, kým je ženich s nimi. Inými slovami, starý zákon sa teraz skončí aj so všetkými našimi falošnými predpismi. S mojou cirkvou teraz začínam nový zákon, ktorého základom bude spojenie duše a srdca s nebeským Otcom. A to natoľko, ako by bol s ním zosobášený. Pri takejto vážnej chvíli sa nepostíme a nezarmucujeme, lebo toto zasnúbenie je čas pre veselenie. Prídu však dni, keď im vezmu ženicha a potom v tých dňoch sa budú postiť. Kristus je teda Boží ženich a cirkev je jeho nevesta. V skutočnosti však cirkev, to sme my všetci. A preto svojmu nebeskému ženichovi dlhujeme akoby manželskú vernosť. Pri svätom krste sme sa dostali do tak úzkeho spojenia s Pánom Ježišom, ako by sa naša duša bola s Pánom naveky zosobášila. Tým sa vyplnili prorocké slová, v ktorom Pán o svojom ľude predpovedal: Vtedy si ťa navždy zasnúbim za svoju pravdu a právo si ťa zasnúbim za lásku a zľutovanie, zasnúbim si ťa za vernosť, takže poznáš Pána. Ježiš sa v evanjeliu nazýva snúbencom našej duše. A ako snúbenec našej duše chce sa s nami deliť o svoju lásku, so svojim šťastím a pokojom. Od nás, ktorí sme mu zasnúbení, očakáva to isté. Svätý Pavol nalieha, aby sme si živo uvedomili, že medzi Kristom a jeho snúbenicou cirkvou je omnoho hlbšie zjednotenie, ako je napríklad medzi manželmi. Toto zjednotenie nie je napísané atramentom, ale je napísané samým Bohom. Nie na kamenných tabuliach, ale na telesných tabuliach ľudských srdc. Keď sme boli hriešni, sám Pán sa nad nimi zmiloval a vstúpil s nami do tak úzkeho spojenia, čo by nás malo zaväzovať, aby sme žili v pokore hlbokého uznania, v radosti, šťastí a mali sme sa s nimi deliť aj s našimi blízkymi, s ktorými tvoríme Kristovu nevestu Svätú cirkev. V tomto ohľade by sme mali sa poučiť z dejín vyvoleného národa. Keď sa Pánu Bohu spreneverili a svoje zásnubné zväzky s ním roztrhli, vždy na to ťažko doplatili. Preto by sme mali vždy žiť tak, aby sme svojou jednotou zasnúbenia s Pánom nikdy neporušili. Aby sme teda boli vždy len jedno. O čom nám ale hovorí náš praktický život? Musíme si priznať, že máme v tomto ohľade mnoho slabostí. Možno navonok sa tvárime, že sme svojho Boha a Pána neopustili, ale vo svojom srdci sa klaniame falošným bôžikom. Vo svojej sebeláske sa klaniame sebe, svojim rozkošiam, bohatstvu. V nedeľu ako tak si uctíme Pána, aby sa nepovedalo, ale celý týždeň sa klaniame všetkému len nie jemu. Nemáme právo odsudzovať ľudí starého zákona. A to najmä preto, lebo Pán nám dal o mnoho viac ako im. Dal nám zjavenia v plnej miere, po ktorej oni len túžili.
Pán nám dal svojho ducha, aby nás viedol, aby nás posvetcoval a aby nám dal vzrast v Božej milosti. Dal nám sviatosti, aby nás v nich jeho vzkriesený syn duševne nasycoval, aby sme na cestu života nehľadovali. Nečudujme sa, pretože za toto všetko Pán od nás očakáva oveľa viac. Očakáva našu neochvejnú vieru, vernosť a úprimnú lásku. Aby naše zasnúbenie s ním bolo čo najužšie a naše šťastie najúplnejšie. Pri každej svätej omše chce nás Pán upevniť svoje záväzky zasnúbenia s nami so svojou snúbenicou cirkvou. Žiada si preto našu plnú oddanosť a vernosť. Preto si nás sám povolal sem, aby sme sa mu úplne oddali. A to ešte dnes, lebo zajtra už môže byť neskoro. Ak sa teda Pánovi úplne oddáme, aj o nás môže povedať slova Evanjelia. Vary, môžete žiadať od svadobných hostí, aby sa postili, kým je ženich s nimi. Zarmucovať sa ale musia, ak ho svojou neverou stratili. Nech je vzkriesené telo Ježišovo dnes našim slávnostným záväzkom, že sme len jeho v starostiach i radostiach, aby sme tak boli pripravení na jeho večnú svadobnú hostinu, ktorá sa v nebi s ním nikdy neskončí. Siahneme preto častejšie po Svätom písme pre naše poučenie. Amen.